Motýl rozhlasové hry. Sú ticho? A nie celkom. Ale prečo nie sú, a? Veď kto urobil ovce a kravy takými pokornými, a? Kto krmi mačky a psov mesom? Kto je? Milujúcim otcom kožušiny a peria. Človek. Štedro rozdávajúci človek. Úžasný človek. Človek. Jediný tvor, ktorý len konzumuje a sám neprodukuje. Kto stráži svojich sluhov touto puškou, a? Kto odrádza prasce, kravy a kone do bytúnkov, a? Jediný mocný, najmocnejší človek. Od neho pochádza všetko zlo a preto sa ho zbavme. Zbavme sa ho? A výsledky našej práce budú patriť nám. Za noc by sme sa stali bohatými a slobodnými. Nikdy neuverte, že blahobyt jedných je aj blahobytom druhých. Všetci ľudia sú nepriatelia. Všetci ľudia sú nepriatelia. Všetky zvieratá sú bratia. Všetci zvieratá sú bratia. Pretože som mlčanlivý, nič k tomu nevravím. A ešte vám mám povedať sen. Bol o zemi, z ktorej zmizol človek. A kde zvieratá spievali starodávnu tajnú pieseň. Zvieratá anglická, aj irské čeľade, prišiel čas priamo sa do zajtra zahľadieť. Voňať tam šťavnatú, poživeň slobody, nie v hlade mrazivom, plazivo sa brodiť. Nebuďme bolesťou spútanej koristi, ostrý od biča, nech vzduchom nesviští, pre poníženosť ráz, prebité plemená, nech sa už budúcnosť hojnosti zelená. Tu nám darom nedá neomylný človek, čo ho pripútáva moc vlastniť na tróne. My sami musíme pri tme hrdej zlosti hrozivo zaspievať hymnu z budúcnosti. Zvieratá anglická a írske čeľade, prišiel čas priamo sa do zajtra zahľadieť. Nebude bez ľudí tichom štedrejší svet, s hojnosťou pre všetkých v zvieracej záhrade. Vlastne, kto je tu opitý? Ja či oni, keď spievajú? No, veď prestanú. Nechápe, že do spevu nemožno trafiť nábojom. Ako som už povedal, zbavme sa človeka. Moje posolstvo znie vzbura. Medzi zvieratmi sa živil tento nový pohľad na svet. Bolo sa treba pripraviť. Poslanie prípravy pripadalo najinteligentnejším zo zvierat. Prasatám. Medzi nimi vynikajú dva mladé kance. Snehuliak a Napoleon.
Vyčítajú mi, že veľa toho nenahovorím, ale som veľký a dosť zlostný a vždy presadím svoje. Ja som živší, výrečnejší, nápaditejší, hoci nevynikám pevným charakterom vraj. A je to naozaj také dôležité? K tým dvom patrí Kvičko. O mne sa hovorí, že by som aj čierne presvedčil, že je biele. Sme povinní si v sebe hlboko uchovať majorov odkaz. Nie len to, aj ho šíriť. Urobiť z neho systém, učenie. Dať mu meno. Animalizmus. Animalizmus. Ale pán Jones nás krmí. Keby sa pominul, zahynuli by sme od hladu. Musíme mu teda byť verní. Nie. Animalizmus zmení dejiny. Zvieratá budú jesť to, čo si sami vytvoria. Nejaký človek, nejaké zabíjanie. Čo je cieľom nášho úsilia? Pôda hodná obrábania. Všetky zvieratá sú si rovnoprávne. Prečo by som sa mala trápiť tým, čo bude po mojej smrti? Ak vypukne vzbúra tak či onak, no čo na tom, či ju budeme pripravovať alebo nie? A bude ešte aj po vzbure cukor? To sa tak podlízavo opýtala kobila Molly. Ťahá bričku a Jones jej za to dáva kocku cukru. Nebudeš potrebovať cukor. Budeš mať ovsa, sena, koľko budeš chcieť. A bude môcť aj naďalej nosiť vo svojej hrive stúžky? Tie tvoje mašličky či stužky sú symbolom otroctva. Sloboda je cenejšia ako stužky. A nemohla by som nosiť stužky slobody? Kráv! Pravá sloboda je aj tak iba v tajomnej krajine nazvanej Lízankový vrch. Tam hore, kde si na oblohe, je tam nedeľa 7-krát do týždňa. No, kráv! Rozvoniava tam ďatelina aj mliečna fontána s jazerom melasového cukru. Nič také neexistuje. Nejaká cukríková hora. Je to lož. Lož. Ľudia zvieratá zabíjajú a potom ich premenia na tlačenku či jaternice a napchávajú si nimi gágory. Lízanková hora je lož. Keď raz zomrieš, zomrieš. A keď sa pán Jones opije v sobotu, tak sa vráti domov až v nedeľu a zabúda, že zabudol nakrmiť zvieratá. Už sa to nedá vydržať. Jedna z kráv rohmi prerazila dvere skladiska. Nič sa neplánovalo. Iba sa hovorilo, že raz vzbúra príde. Tak hovoril major. Vzbúra sa začala a zrazu je po nej. Keď sa všetci nažerú, vždy je po nej. Ešte však treba zničiť posledné stopy nenávidenej Jonesovej vlády. Ušiel. Aj pani Jonesová ušla. Aká slasť, keď horia biče. Manor Farm patrí nám. A mne patria tieto stužky. Aj kobila môže byť krava, keď nepochopí,
že stuhy sú súčasť odevu a to je znak človeka. Všetky zvieratá by mali chodiť nahé. Pretože je farma naša, premenujeme ju na zvieraciu farmu. Úchvatný názov. Za 3 mesiace štúdia sme dospeli k tomu, že princípy nášho učenia animalizmu sa dajú zhrnúť do 7 bodov. Ja vám ich prečítam a Snehuliak ich napíše. Prikázanie prvé. Dvojnohé bytosti sú našimi nepriateľmi. Druhé prikázanie. Štvornohé bytosti sú našimi spojencami a priateľmi. Tretie, nejaké zviera nebude nosiť šaty. Nikdy nosiť šaty. Prikázanie štvrté. Nejaké zviera nebude spať v posteli. Nebude. Piaté. Zvieratá nikdy nebudú piť alkohol. Nebudú ho piť. 6. prikázanie. Nejaké zviera nikdy nezabije iné zviera. 7. Všetky zvieratá sú rovnoprávne. Toto, čo vám Guľko prečítal a napísal, je 7 prikázaní. Sú to nezmeniteľné zákony zvieracej farmy. Kamaráti, teraz keď sme všetci rovnoprávni, sme aj rovnako zodpovední za chod a riadenie našej zvieracej farmy. Máme už nejakého vodcu na to riadenie? Teraz sme všetci vodcami. Všetci vedieme zvieraciu farmu k žiarivej a šťastnej budúcnosti. Ale kto rozhoduje o všetkom? My všetci. Ale čo? Keď nebudem súhlasiť s ostatnými vodcami? Budeš. Väčšina má vždy pravdu. Ak budeme usilovne pracovať, nebudeme hladní. Ak nebudeme hladní, budeme mať menej starostí a menej hádok. To je pravda. No všimnite si, druhovia, že kamarát Napoleon má vždy pravdu. Ďakujem vám, kamaráti. A teraz, kamaráti, na seno. Počkajte, ale nás, kravy, už 24 hodín nikto nepodojil. Každú chvíľu nám prasknú vemená. No bez ľudí si nijako nepomôžeme. Uvažujú ako ľudia. Fuj. Iba tí si myslia, že sa nedá inak, ako to oni robia. Aha, a 3 prasatá už berú vedrá, už majú v rukách hrodky a už sa mlieko pení. Čo s ním? Čo tam teraz po mlieku? Postaráme sa oň. Teraz je dôležitejšia kozba. A vy? Vpred, priatelia, tráva čaká. Idú, a keď sa večer vracajú, mlieko je preč. A každý večer je to tak. Kamaráti, verím, že si nemyslíte, že my prasce si berieme mlieko z nejakého sebectva, alebo pretože máme nejaké privilégia. Mnohé z nás mlieko ani vlastne nemajú radi. Ani mne nechutí. Nechutí mi. Mlieko, ako je vedecky potvrdené, obsahuje látky nevyhnutné pre zdravý vývoj prasiat. No my, prasatá, ako je známe, pracujeme mozgom. Niekto o tom pochybuje? Vodne v noci uvažujeme a rozmýšľame o vašom spoločnom rovnakom blahu.
Treba poznamenať, že ich o to nikto nežiadal a ani sa o tom nehlasovalo. Ten istý názor má aj Boxer a Muriel. Viete, čo by sa stalo, keby sme my, prasatá, zlyhali vo svojich povinnostiach? Vrátil by sa Jones. Navrhujem, aby sa prasatá starali o svoje zdravie. Hlasujme. Už je to tu. Prasatá sa majú najlepšie. Aby mohli rozmýšľať mozgom neviditeľným. A ním prišli k tomu, že prácu treba nielen vykonávať, ale aj organizovať. No, Boxer. Kamarát Kvičko, nevrav mi tak, znie to, ako by to povedal človek. No, možno to tebe tak znie. Keďže my, prasatá, máme najlepšie vedomosti, je prirodzené, že by sme mali nielen riadiť prácu, ale aj vydávať príkazy. Práca na senách neprestáva, ale každý uvažuje nad vydávaním príkazov. Ale aj pracuje. Sliepky a kačice sa predbiehajú zberaním všetkého do posledného stebielka. No, nikto nekradne. Keď je hojnosť, stráca sa dôvod kradnúť. Mojím motom je budem pracovať usilovnejšie. Kví. Však sme všetci šťastnejší bez Jonesa? Za Jonesových čias som pracoval ťažko každý deň. Teraz je preč a všetko sa zmenilo. A každý deň pracujem rovnako ťažko. Somári žijú dlho. Ešte nik z vás nevidel mŕtvého somára. Všetko sa zmenilo a všetko ostalo tak. No, v nedeľu sa samozrejme nepracuje. Deň sa začína pri vlajkovom stožiari. Muriel vešia zástavu na žľaď. Je na nej biele kopyto a roh v zelenom poli. Naša krajina bola kedysi lesom. Celá zelená od pobrežia po pobrežie. Až kým ľudia nezrovnali zelené lesy so zemou, sekerou, ohňom a pílou. Ale pozrite sa. Symboly trávy sú vstýčené. Stromy si vykračujú úsvitom a zelená zástava so znamením kopyta a rohu povieva. Áno, človek uteká z vidieka a naše lúky sa čoskoro vyčistia, pretože zelená vlajka povieva. A celé Anglicko bude zelené. Bude zelené. Bude zelené. Aby všetkým bolo jasné, kopyto a roh symbolizujú Svetovú republiku zvierat, ktorú budeme môcť vyhlásiť, keď zvrhneme ľudské plemeno. A teraz si vypočujme referáty zo zvieracích výborov. Veľmi ma to mrzí, ale musím vám s poľutovaním oznámiť, že výbor
pre výchovu divých zvierat zlyhal. Iha, akýže to môže byť výbor? Úlohou výboru je skrotiť všetky poľné myši, zajace, vtáky a všetky divé zvieratá. Mňau, je to skvelá šanca pre mňa uplatniť sa. Urobila som už kus užitočnej práce s vrabcami. Chcem vám k tomu čosi povedať. Mačka naozaj pracovala niekoľko dní vo výbore pre výchovu. Až raz som si všimla, ako sa dôverne zhovára s vrabcami. Povedala im, že všetky zvieratá sú si rovné. Takže sa vôbec nemusia báť prísť k nej a sadnúť si jej na labku. Chcem vedieť, prečo. Slúpa otázka. Pretože vrabce neboli hlúpe a nesadli si. Kamaráti, Snehuliak je vynikajúce prasa. Všetkých inšpiruje a ja som praktické prasa, ktoré toho veľa nenahovorí. Verím, že budúcnosť majú v rukách mladí. A ich výchova je dôležitejšia ako prevýchova iných. Beriem preto zodpovednosť za výchovu. Ale čo so starými? Navrhujem, aby sa odobrali do domova dôchodcov v sade. Potrebujeme každé schopné zviera, aby pracovalo. Hej, Napoleon má pravdu. Napoleon má vždy pravdu. Teraz je vojnové obdobie. Sme obklúčení nepriateľmi. Každý, či starý, či mladý, sa musí vycvičiť v používaní strelných zbraní. Robili by sme potom to isté, čo ľudia. Spomeňme si na starého majora. Nikdy sa nesmieme správať tak, ako ľudia. Ak sa nedokážeme ubrániť, musíme rátať s tým, že si nás niekto podrobí. Vysielajme holubov na iné farmy, aby tam podnecovali k vzbúrám. Ak všade vypuknú, nebudeme sa musieť vôbec brániť. Ja pušku používať nebudem. Benjamín, čo si ty o tom myslíš? Práve mňa sa opýta. Ja veru nič. Vo svojom veku nie som ochotný začať rozmýšľať. Buďme praktickí. Áno. Pokračujme v schôdzi. Ja vás poinformujem o vyučovaní čítania a písania. Všetky prasatá už vedia perfektne čítať a písať. A bol by som rád, keby som mohol to isté konštatovať aj o ostatných zvieratách. A povráva sa, že Benjamín vie čítať rovnako dobre ako prasatá. No, pokiaľ ja viem, nič sa neoplatí čítať. Boxer urobil veľké pokroky. No, však boxer. Už viem veľké E, F, G, malé L. No, minulý týždeň si už vedel všetko. Ale tento týždeň som sa učil nové písmená. A je to veľmi ťažké. Zatiaľ budem musieť vystačiť so 4 písmenami. Dúfam, že aj tak je to dobrý príklad pre ostatných. Aj pre Molly.
Už poznám 6 písmen svojho mena. Musíš sa viac snažiť, Molly. Všetci sa musíte viac snažiť. Dôsledný animalizmus nemôže tolerovať sebectvo. Niektorí z nás, menej schopní, sa nevedia naučiť 7 prikázaní. No, nevedia. Zjednodušil som ich na jedno jediné. 4 nohy dobré, 2 nohy zlé. Uznajte, že v tom je obsiahnutý základný princíp animalizmu. Protestujem. Mám len 2 nohy, takisto ako všetky ostatné sliepky a vtáky. Vtáčie krídlo je orgánom pohybu, pohonu. Nie manipulovania ako ruka u človeka. To znamená, že sme dobré. Áno, dobré. Ak tomu nerozumiete, aj tak príjmite moje vysvetlenie. Príjmate? No, výborne. Tak po mne prosím, opakujte. 4 nohy dobré, 2 nohy zlé. 4 nohy dobré, 2 nohy zlé. Samozrejme najdlhšie vybľakovali ovce. A čo taký pán Jones? Neviete, kde ho hľadať? Kde inde ako pri Barovom púte? Každý by mal vedieť o tých nehanebnostiach, ktoré sa teraz dejú na Manor Farm. Nie, ja ju nikdy nebudem volať zvieracou farmou. Nikdy! Keby nezaviedli kanibalizmus, umreli by od hladu. Nie v hlade mrazivom, plazivo sa brodiť. Ako sa môžu zvieratá spustiť tak hlboko, aby spievali takú ohavnú pieseň? Ostrie od biča, nech vzduchom nesviští. Ale Jones má pušku v ruke, ostatní palice. Zvieratá ustupujú. Priskuje pokrik. Útokom vpred! Márne pán Jones strieľa. Snehuliak sa mu vrhá na nohy a človek padá. Boj pokračuje. Vyhrali sme! Vy ste vyhrali, ja nie. Ja som zabil. Stajníka. Zabudol som, že mám obuté železné podkovy. No tak. Vojna je vojna. Dobrý človek je len mŕtvý človek. Ale ja nechcem nikoho zabíjať. Ani človeka. Nech sa trepoce na stožiari zástava nášho víťazstva. Pozrite, symboly trávy sú vstýčené, stromy si vykračujú úsvitom. To stajník iba poranený nepozorovane uteká. Rýchlo za ním! Nie, netreba, je to ešte chlapec. Tento veľký deň si treba nejako pripomenúť. Pripomenúť? A ako pripomenúť? Aby sme si ho pamätali. Mali by sme udeliť medaily. Navrhujem názov Zvierací hrdina 1. stupňa. Súhlasíme.
ale jedna ovca je mŕtva. Čo keby sme jej ten titul dali posmrtne? Zvieracia hrdinka 2. stupňa. Súhlasíme! Molly, už môžeš vytiahnuť hlavu zo sena. No to nie je zbabelosť, ale neznášam výbuchy. Úžasný deň. Každý rok 12. októbra bude výročie s oslavami. Ako nazveme toto víťazstvo? Pre túto bitku existuje iba jeden názov. Snehuliaková bitka. V tejto bitke ste bojovali všetci. Nazvime ju bitkou o kravín. Aj ty, Snehuliak, súhlasíš? Ja. Ešte stále oslavujeme, hoci sa už zakráda zima. A keď práve teraz pozriem ponad živý plot, ktorý delí našu farmu od farmy pána Pilkingtona, videli by ste spolu so mnou, ako ten pán Pilkington hladká Molly po nose, dáva jej cukor a hneď počas ozdobovania stužkami ju zapriaha do svojej káry. Ona ani pre stužky nevidí, že pán Pilkington má už v ruke bič. Ale nie len bič praská. Aj svár a spor má svoj hrdzavý zvuk. Navrhujem kvôli dostatočnému množstvu zásob, aby sme na väčšej ploche zasiali jačmeň. Ja navrhujem, aby sme na väčšej ploche zasiali ovoz. Mne, na rozdiel od iných, ide o zajtrajšok, pretože včerajšok mal vôňu krvi, otroctva, strát a bolesti. Dnešok je prepotený od neutíchajúcej práce, ale zajtrajšok je dňom vašich detí. Pôsobivo káže. Aj počas našich schôdzí má najbrilantnejšie prejavy. Napoleon si získava priazeň v zákulisí. Mimoriadne sa mu darí predovšetkým medzi ovcami. Stále vybľakujú to isté, či je to vhodné, či nie. Bé, 4 nohy dobre, 2 nohy zlé. 4 nohy dobre, 2 nohy zlé. Je nápadné, že vybľakujú to, čo im povedal Napoleon. Chcem vám povedať, že som si podrobne preštudoval staršie čísla časopisu Farmár a Dobytkár. V tejto súvislosti poznamenávam, že trúsiť by sme mali rovno na polia. Ani tvoj večerný mlyn nestojí za nič. Všetci si môžu pozrieť môj pracovný náčrt. Projekt. Nemožný. Pozháňame a ponosíme kamene na jeho výstavbu. Vyrobíme lopatky, kúpime dynamá. Za rok by sme to mohli mať hotové. A celý rok. Mlyn potom bude zásobovať celú farmu elektrinou. Dajme o tom hlasovať. To prakticky založené prasa. A môj názor je taký. V tejto chvíli potrebujeme zvýšiť výrobu potravy. Ak budeme strácať čas stavaním večerných mlynov, zahynieme od hladu.
Zavrhuješ moje nápady? Odmietam. Už sa delia na dva tábory. Vždy je to tak. Najprv na dva a potom na ďalšie. Tí prví kričia: hlasovať za Snehuliaka znamená potravu pre budúcnosť. Hlasovať za Napoleona znamená najesť sa teraz. Elektrina je veľká reforma všetkého. Vie poháňať mláťačky, pluhy, brány vie poháňať. Všetci idú na stranu Snehuliaka. S Napoleónom ostávajú iba prasatá. Myslíme na budúcnosť, na svoje deti. Priatelia, hlasujete za veterný mlyn? Áno! Hlasujeme za veterný mlyn! S tuhlami krv žila, ako preriekol Napoleon. Dva veľké psy vyrazili smerom k Snehuliakovi. Ešte chvíľu stojí zdesený. Ale už sa dal naučiť. No, keď pochopíme, utekáme. Snehuliak je preč. Odišiel do sveta ľudí. Kam patrí? Bol to zradca a zbabelec. Ale nebol. Udatne bojoval v bitke o Kravín. Verím, že príde čas, keď zistíme, že Snehuliakove zásluhy v tejto bitke boli prehnané. Odkiaľ sú tie psi, čo sa vrtia okolo Napoleona? To sú jeho šteniatá. Vychoval z nich veľkých psov. Vrtia pred Napoleónom chvostami, tak ako ich rodičia vrteli chvostami pred pánom Johnson. Myslím, že je to v poriadku. Benjamin, sú dobre vycvičené. Odteraz vyhlasujem nedelné predpoludňajšie debaty za zrušené. V budúcnosti budem všetky otázky týkajúce sa fungovania farmy riešiť ten špeciálny výbor prasiat. Jeho predsedom budem, teda som ja. Budeme sa skázať o samote a výsledky rokovaní vám oznámime. Ale žiadne debaty. Ak nebudú debaty, nebude ani zvieracia farma, ani hlasovanie. Nie, boxer, ale vaše želania starostlivo prerokuje špeciálne riadiace centrum prasiat. Pretože žijeme v nebezpečných časoch, musíme mať silné vedenie. Áno, disciplína. Disciplína, to je heslo dneška. No ja neviem, jeden chybný krok a naši nepriatelia sa vrhnú na nás. Ja, ale prečo nemôžeme hlasovať? Mám riešenie. Napoleon nám navrhol, že bude našim vodcom. Je to praktické prasa, ktoré šetrí slovami. Urobme tak, ako nám on hovorí a povie. Ďakujem, priatelia. Teraz by sa patrilo povedať. Rozhodli ste sa múdro. Niekto to isto povie. Rozhodli ste sa múdro. Nech žije Napoleon a zvieracia farma. Nech žije zvieracia farma! Pod vedením Napoleona!
každú nedeľu aj dnes sa zhromažďujeme. Chceme vzdať úctu lebke starého majora, ktorá je s revolučnou dôslednosťou pripevnená na telegrafný stĺp. Nikný ako Havran Mózes, prvý animalistický básnik, zarecituje na počesť starého majora, ktorý je pre zvieratá akoby stále živý. Kedysi boli oči všetkých zvierat slepé, lebo nevideli, že žijú v otroctve. Starý major mal veľmi prezieravú myseľ. Ukázal nám darebáctvo ľudí. Starý major, prosíme ťa, nakrm nás. Starý major, prosíme ťa, nakrm nás. Starý major, prosíme ťa, povedď nás. Starý major, prosíme ťa, povedď nás. Za všetkých ti ďakujem, veľký vodca, veľký kanec, kráľ. Pozdravme teda lebku majora. Hľa, aký obrovský mozog, ktorý oslňoval bleskami svojich úvah. A každú nedeľu, keď hodiny odbijú 10, prejdeme popri tvojom odkaze, ktorým nám cez mozog svojej lebky nechávaš. Starý major, prosíme ťa, povedď nás. Starý major, prosíme ťa, povedď nás. Oznam pre vás, priatelia. Pre animalizmus nie je nijaká úloha nesplniteľná. Postavíme veterný mlyn. Čože? Ja som si myslel, že Napoleon nie je za veterný mlyn. Nebolo tak. Nikdy proti tomu nebol. Pretože ten projekt, čo predložil Snehuliak, bol tajne odkopírovaný z Napoleonových nákresov. Mal by som sa opýtať, prečo proti nemu tak ostro vystúpil. On sa zdánlivo postavil proti, len aby sa šikovným manévrom zbavil Snehuliaka, lebo Snehuliak zašiel priďaleko. Dalo by sa povedať, že nás viedol k vyhľadovaniu. A veterný mlyn nášho Napoleóna nás predtým ochráni. Ak Napoleon hovorí, že potrebujeme veterný mlyn, tak ho postavíme. Hlasujme! Súhlasíme! Vďaka. Na okraji útesu sú balvany. Rozbijeme ich pomocou zemskej príťažlivosti. Začína boxer. Nešlo to. Hoci si odriekal princípy animalizmu. Motýl rozhlasové hry. Zavolal si kamarátku kobylu Ďatelinu. Tlačili, až sa obrátili na výbor oviec. Oslovili koziu brigádu a sliepky a husy. Ale balva nie sa pohla. Až prasiatko s udatným srdcom Kvičko prosím, vtedy povedal. Mám nápad. Skúste to ešte raz. A my ho tlačíme a tlačíme celým srdcom i dušou. A ten masívny balvan sa začína kotúľať a kotúľať a kotúľať a...
a nerozhodná jednota nám pomohli. Všetko sa dá dosiahnuť. Všetko sa dá dosiahnuť. Všetko sa dá dosiahnuť. Ale boxer je vyčerpaný. Nedostávame dosť potravy. Ale ani tak neustúpim od názoru, že Napoleon má vždy pravdu. Práca nám prináša pocit šťastia. Mne nie. Ale im áno. Pretože všetko, čo robia, je pre blaho nás všetkých. Aj čo prídu po nás. Priatelia, v budúcnosti budeme pracovať aj v nedeľu popoludní. Táto práca bude prirodzene, prísne dobrovoľná. Ale každé zviera, ktoré sa na nej nezúčastní, dostane iba polovicu prídelu. Naša farma začne obchodovať so susednými farmami, pretože potrebujeme veľa peňazí, aby sme mohli kúpiť dynama do veterného mlyna. Budeme musieť predať vajcia. Čo bude s našimi kuriatkami? Sliepky by mali túto obetu uvítať ako ich vlastný príspevok na výstavbu veterného mlyna. Medzi prvými rozhodnutiami, ktoré sme prijali po vyhnaní Jonesa, boli tieto. Nikdy nebudeme nadväzovať nejaké kontakty s ľuďmi. Nikdy nebudeme obchodovať. Nikdy nebudeme používať peniaze. Je o tom nejaké písomné uznesenie? Pamätám si ich. Súhlasil, že bude sprostredkovateľom medzi zvieracou farmou a ostatným svetom. No ľaj, pán Pilkington a na bicykli. Nie na svojej káre. No, možno, že nechcel priviesť Molly do rozpakov. Všetci túto scénu najprv zdesene pozorujeme. A lenže čo nevidím, a so mnou ostatní. Napoleon na 4 nohách dáva rozkazy Pilkingtonovi na 2 nohách. Všetkým sa to začína páčiť. Prebúdza to v nich hrdosť. A už sa zmierujú s novým rozhodnutím. Je všetko jasné? Perfektné. Nech sa páči, šeky. Sumy na nič. Potrebujem 5-librové bankovky. Prosím, tu sú 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 50 libier. 50 libier. 50 libier. Ďakujem vám. Bolo mi potešením. Bož na bicykli odchádza. Napoleon tiež. Ide do domu pána Jonesa spolu s prasatmi. Prečo tam idú? Je absolútne nevyhnutné, aby prasatá, ktoré sú mozgom farmy, mali pokojné a dôstojné miesto na prácu. No, takisto je dôstojnejšie pre vodcu, aby býval v dome, a nie v obyčajnom chlieve. Blé, počula som,
že prasatá jedávajú v kuchyni a hrávajú sa v hosťovskej izbe a spávajú v posteliach. Napoleon má vždy pravdu. Ale ja sa pamätám na predpis 4. prikázania. Zvieratá nikdy nebudú spávať v posteliach s plachtami. Zabudli na 4. prikázanie? No ale čo vás znepokojuje? Posteľ je jednoducho miesto na spanie. Predpis zakazoval používanie plachieb, ktoré sú ľudským vynálezom. Napoleon má vždy pravdu. Musím pestovať mozog a všetky jeho závity. Nad druhými múdry dozor od prasačích hlav závisí. Náš genius chce dietu, radšej mlieko než hnoj v chlieve. Cítejšie sa darí svetu, keď je múdra hlava v čele. Asi chcete lepšie žiť, voľte rozum prasačí. Voľte rozum prasačí, prasačí. Pracujeme usilovnejšie. Staviame si veterný mlyn. Hurá! Veterný mlyn, elektrina. Čím viac máte, tým viac chcete. Boh ma obdaril chvostom, aby som odháňal muchy. Čo chvíľa nebude mať ani chvost, ani muchy. Muchy už nie sú, lebo je január a sneží. Okrem pliev a repy nemáme čo jesť. Chceme jesť! Už sa rozchýrilo, čo prezradili holuby. Keď budeme celkom nevládni od hladu, príde pán Jones s 20 ozbrojenými mužmi. Budú mať pušky. Zatiaľ prichádza iba sám pán Pilkington. Vďaka láskavej pomoci pána Pilkingtona podpísal prezident Napoleon dohodu na, no ja to poviem, 400 vajec týždenne. Za získané peniaze nakúpime toľko zrna a potravy, že budeme mať čo jesť až do leta. Ale kvočky sú už pripravené na jarné sedenie. Ak im teraz vezmeme vajcia, bude to vražda. Vy musíte si splniť svoju povinnosť. Nemôžeme sa zrieť z tých vajec. Berte do úvahy ekonomiku. Vajcia musia ísť preč. Pokiaľ nebude mať každé vajce právo stať sa sliepkou, už nebudú nejaké vajcia na predaj ľuďom. Nech sprchnú na zem vajcia z kurníkovej oblohy. My sme výtvor dvojjediný. Sliepka vajce, vajce sliepka, o nás sa sporia dejiny. Kto z nás je začiatok sveta? Vajce je budúcnosť sliepok, je to v piesňach, básniach, bajkách. Náš slogan znie celým svetom. Kvočka je viac ako prasa.
Sliepky zhodili vajcia z hrady na zvieratá pod sebou. Ich reakcionárske správanie sa rovná zrade. Nariadujem, aby boli sliepky zbavené potravy a vody. Pokiaľ nebude mať každé vajce právo stať sa sliepkou, nebudú vôbec nejaké vajcia. Žoltky vyschli a sliepky mŕtve popadali z hrady. Ostatné kapitulovali. Aby raz do týždňa prichádzal na farmu obchodník a v dodávke odvážal vajcia. A my stále nemáme čo jesť. V noci sa rozširuje tajný šepot, že Napoleona tak ako Snehuliaka treba čoskoro vyhnať. Snehuliak v noci tajne navštevuje farmu. Každé zviera, ktoré prinesie dôkaz o Snehuliakových sabotážach, bude odmenené mimoriadným prídelom potravy. Mimoriadným prídelom? My, kráľovské obyvateľstvo zvieracej farmy, vyjadrujeme týmto pobúrenie, že Snehuliak sa vkradol v noci do nášho kravína a v spánku nás podojil. No je úplne jasné, že musíme dôkladne prešetriť, čo všetko Snehuliak svojvoľne spáchal. Aj keď je vyšetrovanie pred nami, už teraz sme odhalili čosi úplne príšerné. Snehuliak bol od začiatku Jonesovým tajným agentom a prisluhovačom. Už v bitke o Kravín sa pokúšal, aby sme utrpeli porážku. Nebolo to tak. Ako si sa zabúda, že mu hneď udelili vyznamenanie zvierací hrdina 1. stupňa? Naša chyba? Neverím, že Snehuliak bol zradcom od začiatku. Áno, dávno predtým, ako sme o vzbure začali premýšľať. Potom je to čosi iné. Olúpili nás! Tie 5-librové bankovky sú falošné! Obchodník dostal vajcia zadarmo. Smrť mu! Každé zviera na tejto farme nech má oči ustavične na stopkách. Vieme, že niektorí z vás sú Jonesovi tajní spolupracovníci. GTA. Nie je to pravda. Ale tak sa robia aj z prípadných oponentov sluhovia. Strach z falošného obvinenia núti slúžiť. Zradcovia musia byť odhalení a postavený pred súd. Už ich vedú. Proces sa môže začať. Zastupujeme mladšie prasatá. Priznajte sa ku svojim zločinom. Áno. Boli sme v tajnom spojení so Snehuliakom. Odvtedy, čo sme ho vyhnali. Spolupracovali sme s ním. A uzavreli sme s ním tajnú dohodu, že zvieraciu farmu vydáme pánu Jonesovi. No, otvorte stodolu, nech tam vtrhnú psi.
Asi vycvičené Napoleónom už trhajú tých, čo sa priznali. Som smutný z toho, že aj mladé prasatá musíme obviňovať z takejto zrady. Veľmi smutný. Povedal si nám, že budeme žiť, ak sa priznáme. Chce sa ešte nejaké zviera s niečím priznať? Prichádzajú dve sliepky. Priznajte sa. Snehuliak prišiel v noci a nahováral ma, aby som odmietala počúvať Napoleónové rozkazy. Jedli sme zboru proti vajciam. Plne uznávame svoju vinu. Psi privádzajú býka. No, priznaj sa. Priznávam, že počas minuloročného zberu úrody som skryl 6 kusov repy. Potajomky som ich jednu za druhou zožral. Každú noc jednu. Zle sa mi dýcha od zápachu krvi. Od Jonesových čias tu nič také nebolo. A do dnešného dňa nejaké zviera nezabilo iné zviera. Jediným východiskom je pracovať usilovnejšie. Benjamin, mohol by si mi prečítať 6. prikázanie? Odmietam sa miešať do takých záležitostí. Prečítaj to ty, Muriel. Zvieratá nikdy nebudú zabíjať iné zvieratá bez opodstatneného dôvodu. No, hovorí sa tam výslovne bez opodstatneného dôvodu. To je jasné. Prikázanie nebolo porušené. Mali sme opodstatnenie zabiť každé zviera, ktoré pomáhalo Snehuliakovi pripravovať puč. Musíme začať znova. Musíme si spomenúť, čo povedal starý major. A začať znova. Zvieratá anglická a írska čeľaď. Špeciálnym dekrétom Napoleóna je pieseň Zvieratá anglická zrušená. No je zakázané spievať ju, pretože ju už nepotrebujeme. No pieseň vyjadrovala našu túžbu po lepšej budúcnosti. Na tá už prišla. Nová spoločnosť je už založená. Pieseň už stratila zmysel. Mózes už má novú hymnu. Naša zbieracia farma nám dáva všetko zdarma. Nič nechceme od ľudí, netreba ku nim blúdiť. Budúcnosť farmy je dnes, keď máme všetci čo jesť. Nenaletíme na les, chudnej kolenačky liesť. Očistí dosti nás hrej, to je náš najvyšší cieľ. Než o dejiny píše, budúcnosť stráca zmysel. Naša zvieracia farma cieľ budúcnosti zvládla. Už netreba nariekať pre neľudskosť človeka. Budúcnosť farmy je dnes, keď máme všetci čo jesť. Keď máme všetci čo jesť, všetci jesť. Mlín sa už krúti.
Ale to pre mňa nie je dôvod na smiech. Rád by som osobne pogratuloval každému jednému zvieraťu za tento výkon, za tento úspech. Mlyn sa bude volať Napoleónov mlyn. Hip, hip. Hurá! Hip, hip. Hurá! Hip, hip. Hurá! Takéto spontánne, ale pritom lojálne prejavy citov sú viac ako vítané v týchto zradcovských časoch. Náš prvý animalistický básnik Mózes. Za tvoje dielo ťa menujem do funkcie svojho prvého ochutnávača. Krá! A čo budem čo budem musieť ochutnávať? Každé jedlo, ktoré mi budú podávať. No pre prípad, že by ma moji nepriatelia chceli otráviť. Na začiatku nového roka sa odohralo vyhlásenie zvieracej farmy za republiku. Prezidentom, ktorý bol zvolený jednohlasne, som ja. Ten prašný deň, keď som sa narodil, veľmi veľký som nebol. Bol som vlastne najmenší. Bolo to skôr vyliezanie ako narodenie. Vyliezol som dopredu zadkom. Bol som posledný v tom chumáči, keď sa podával obed. Áno, bol som to najmenšie podsvinča. Ale najmenšie podsvinča musí bojovať. Kope nohami a pevne sa drží bradavky. Keď vyrastie, bude zavalité a mocné. Uchopí moc, pretože pozná všetky triky tých, ktorých uhryzne. Ho nikdy neuhryznú späť. A to prasiatko, čo bolo kedysi nejaké najslabšie, zo všetkých posvičiat bude vodcom celého národa. Bude vodcom. Budem vodcom. Som vodcom. Ľudia v noci obklúčili náš veterný mlyn a chcú ho vyhodiť do vzduchu. Jeden z nich je sklonený nad zápalnou šnúrou. Uj, zápalná šnúra. To nech si tí tam vyhodia z hlavy. Postavili sme také hrubé múry, že to nimi ani nepohne. Stojíme pri ruinách nášho veterného mlyna. To nič, postavíte ďalší. Vďaka vodcovským schopnostiam nášho prezidenta sme získali od ľudí naspäť každú piať zeme. Ale získali sme naspäť vlastne len to, čo sme už mali. V tento radostný deň vám musím oznámiť aj ďalšiu dobrú správu. Na zvieracej farme už nebude panovať strach. Zradca Snehuliak bol odstránený. Jeden z našich priateľov, jeden z bíkov, ktorého nebudem z bezpečnostných dôvodov menovať, je otrokom na farme, kde si Snehuliak volkal v prepichu. Tento hrdina
vtrhol do Snehuliakovho chlieva a rohami ho dobodal na smrť. Už sa nemusíme obávať. Napíšem o tom báseň. Ja, ale nie všetkým sa také víťazstvo páči. Po prvý raz mám pocit, že stárnem. Ani konské pľúca nevydržia na veky. Nech mi slúžia ešte toľko, aby som na vlastné oči videl nový veterný mlyn. Všetko sa dá dosiahnuť. Boxer, čo sa stalo? Moje pľúca. Ale to nič. Veterný mlyn dokončíte aj bezo mňa. Prezident Napoleon s hlbokým znepokojením prijíma toto nešťastie, ktoré postihlo jedného z najvernejších pracovníkov na farme. Už zariaďuje všetko potrebné, aby mohol Boxera poslať na ošetrenie do dedinskej nemocnice. Prečo? Nepáči sa mi, keď zvieratá odchádzajú z farmy. A mne sa tiež nepáči predstava, že chorník vonie v ľudských rukách. Zverolekár v dedine zvládne Boxerovo ochorenie lepšie ako my. Boxer má najsmutnejšie oči, aké môže mať zviera. Pokúša sa dostať na nohy. Aspoň na kolená. Všetci sme pri ňom. A on vie, že aj tak je sám. Uzdravím sa, priatelia. A utiahnem sa do tieňa veľkého gaštana, kde budem mať čas premýšľať. A čas učiť sa zvyšok svojej A, B, C, D. A prichádza sťahovací voz, aby ho odviezol. S Bohom. Boxer. Nie! Preboha nie! Vy blázni. Nevidíte, čo je napísané na bočnici toho voza? Alfred Simons zabíja... Prestaň, ja to prečítam. Alfred Simons, zabíjač koní a varič Gleja. Boxer, vystúp, rýchlo vystúp, vráť sa, lebo ťa odvážajú na bitúnok, na smrť. Boxer nás ešte počuje. Ešte chce kopnutím nohy otvoriť dvierka a vyslobodiť sa. Ale muž švihne bičom ťažného koňa. Niektorí z vás si všimli, že na voze, ktorý odvážal Boxera, bolo napísané zabíjač koní. Ten voz naozaj predtým patril mesiarovi, ale od neho ho kúpil zverolekár, ktorý ešte nestihol premaľovať starý nápis. Veľmi sa mi uľavilo. Aj mne. Lenže Boxer už dodýchal. Jaj, náš milovaný Boxer je mŕtvý. Zomrel v dedinskej nemocnici. Na jeho svetlú pamiatku sa bude podávať whisky. A ja vám môžem s pocitom nevýslovného šťastia oznámiť, že som strávil s Boxerom jeho posledné hodiny. Bol to najpôsobivejší pohľad, aký som kedy videl. On zašepkal vpred. Nech žije zvieracia farma. Nech žije prezident. Nech žije prezident. Nech žije prezident. Prezident má vždy pravdu. Ak má vždy pevný istý, verbe mávať dobrú whisky. Ak raz má byť múrom istý, spevňujme ho dobrou whisky.
Pre mňa poslednou pravdou boxera bol nevýslovný smútok v jeho očiach. Z pochopenia, že pravda smrti je čistejšia ako pravda života. Ale už prešlo niekoľko rokov. Už aj život ďalších zvierat na farme sa završil. Aj pán Jones zomrel v domove alkoholikov. Ale nový večerní mlyn už stojí. Nepoužívame ho na výrobu elektriny. Prenajímajú si ho susední farmári na mletie obilia. Prináša im to zisk, ale nie prepichové veci, o ktorých sníval Snehuliek. Maštaľ s elektrickým svetlom a teplou vodou. 3-dňový pracovný týždeň. To nie. Snehulieka ani jeho snov už nie. Je iba Napoleon, tučný 150-kilový kanec vždy v plnej vlácovskej paráde. Jedného dňa 4 prasnice naraz vrhli mláďatá. Na svet prišlo 31 mladých prasiat. Keďže Napoleon je na farme už len jediným kancom, nie je ťažké uhádnuť, kto je otcom. Prasiat pribudlo. Prídelov potravy nie. Len prasatá a psi jedia dobre. Kde je naša potrava? Dajte nám jesť, Nech sa veci akokoľvek menia. Všetko je stále rovnaké. Namiesto potravy máme na dvore farmy traktor, ktorý ťahá prasa. Ďalšie prasa stojí s puškou. Traktor vychádza z dvora. To bolo na poctu. K salve patrí aj transparent s Napoleónovou hlavou. Prasatá ho s hrdosťou nesú za Napoleónom. Nie, toto sme chceli. Nie, toto sme mali na mysli, keď vypukla naša veľká vzbúra. Dúfali sme, že si urobíme takú farmu, kde sa všetky zvieratá oslobodia od hladu. Od bičov, od ľudí. Veď pracujeme sami pre seba. Nikto nechodí po 2 nohách. Všetci sme rovnoprávni. Ja. Nikto nechodí po 2 nohách? Aha. Prasatá už majú na sebe časti ľudských šiat. Pomaly sa začínajú stavať na zadné nohy. Poprvý raz v živote budem protestovať. Hej, vy prasatá! Zašli ste už príliš ďaleko. 4 nohy dobre, 4 nohy dobre, 2 nohy lepšie. 2 lepšie? Slabne mi sluch, alebo nepočujem? Mne slabne zrak. Tie múry s nápismi už vyzerajú ako si ináč. Bolo tam 7 prikázaní, ale teraz je tam už iba 1. Všetky zvieratá sú rovnoprávne.
ale niektoré sú rovnoprávnejšie ako ostatné. Zvieratá anglická, naša farma je nádhera. Ak má byť pevný istý, verme mávať dobrú whisky. Ak raz má byť múrok istý, spevňujme ho. Nech sa veci akokoľvek menia, všetko je stále rovnaké. Tie isté zvieratá, ktoré po explózii veterného mlyna vyháňali z našich polí dvojnohých nepriateľov, stoja teraz upiato na dvoch a s prehnanou zdvorilosťou vítajú tých istých ľudí. Pozdravujú sa vzájomne podávaním rúk a paprčiek. Lenže už sa nedá rozoznať jedno od druhého. Pozdrav podaním končatín sa práve ukončil. Teraz zraky všetkých smerujú k novému večernému mlynu. Ale všetko je už naše. Vážení páni, pamätám sa na časy, keď sa farma, ktorú vlastnili a obhospodarovali zvieratá, pokladala za čosi nenormálne. Čo tu však ja a moji priatelia teraz vidíme, nielen najmodernejšie metódy, ale aj disciplínu a poriadok, ktoré by mali slúžiť ako príklad pre všetkých farmárov kdekoľvek. Ja som takisto šťastný, že obdobie nedorozumenia sa skončilo. Naším jediným želaním teraz i v budúcnosti je žiť v miery a v normálnych obchodných vzťahoch s našimi susedmi. Takže opäť rovný z rovným. Ale teraz už v jedálni. Všetky ostatné zvieratá cez okná nazerajú dnu a načúvajú. Medzi ľuďmi a prasatami nie je a ani nemá prečo byť vôbec nejaký rozpor v záujmoch. Naše zápasy a naše ťažkosti sú presne rovnaké. A či nie je pracovný problém všade rovnaký? Ak vy máte nižšie postavené zvieratá, my zasa máme nižšie spoločenské vrstvy ľudí. Na ďalší rozkvet zvieracej farmy! Zvieracia farma bola zrušená. Odteraz bude farma fungovať pod menom Manor Farm. Domnievam sa, že toto je jej správny a pôvodný názov. Manor Farm! Viac zisku pre menej ľudí! Viac zisku pre menej ľudí? A z moci pre menej rúk! Viac moci pre menej rúk. Využiť každý kúsok zeme. Vidím budúcnosť, ako na mňa žiari. A obrazy čias, čo prídu. Keď z chliebky vysedia 10 000 vajec a nikdy nebudú musieť ani len pohnúť nohami. A ovce budú môcť tráviť život v prútených košoch a dávať nám vlnu
a pritom sa nebudú pásť. A všetko bude pokojné na sivej a modernej farme v Anglicku. V úžasnom posvetnom poriadku zisku. Hurá! Repuká nadšenie z toľkého porozumenia. Dná pohárov sa približujú k papuliam, čo mohli byť predtým aj ústa. Pre prasatá vznikol problém, pretože jedno malo 3 brát, druhé 4 a mnohé 5. Iba toto sa na nich zmenilo. Všetky problémy vyrieši veda, čo je úžasná vec. Aby sme vyrobili viac mesa a odevov. My ľudia vyvíjame taký druh prasata, ktoré bude dávať vlnu. Čože? My, prasatá, robíme pokusy s človekom, ktorý bude znášať vajcia. Čo? Znejú rozhnevané hlasy a všetky sú rovnaké. Už je jasné, čo sa robilo na tvárach prasiat. Zvieratá zvonku hľadia z prasiat na ľudí a z ľudí na prasatá. Nemôžu rozlíšiť a rozoznať, kto je kto. Nevravel som. Nech sa veci akokoľvek menia, všetko je stále rovnaké. Ešte, že ma Boh obdaril chvostom, aby som mal čím odháňať muchy. Hoci by som bol radšej, keby nebolo ani chvosta, ani múch. Ale kým sú na svete muchy, Košického rozhlasového štúdia ste počúvali reprízu hry Zvieracia farma, ktorú podľa diela Georgea Orwella zdramatizoval Peter Hell. Preklad Igor Navrátil, zodpovedný dramaturg Štefan Kasarda. Hudobné kompozície Norbert Bodnár, zvuková a technická spolupráca William Šechný. Nahrávka bola realizovaná v štúdiu divadla Jonáša Záborského v Prešove s hereckým súborom činohry tejto scény. Réžiu mal Eduard Gürtler. Hru Zvieracia farma ste počúvali v tomto hereckom obsadení. Starý somár Benjamín Anton Trón, Major Andrej Šilan, Napoleon Peter Lejko, Snehuliak Igor Šabek, Kvičko Milan Antol, Boxer Jozef Vila, Muriel Dana Trnčíková, Pán Jones Jozef Stražan, Bík Ivan Mozoláni, Pilkington Ivan Krúpa. Ďalej účinkovali Jana Pilcová, Anna Gürtlerová, Zuzana Kúšiková, Stano Pitoňák a Dušan Brandýs. Děkujeme za přízeň. Sledujte nás na Facebooku Motýl rozhlasové hry.